Všimli ste si, že keď je v dome rušno a plno cudzích ľudí, niekto radšej zostane v ústraní, pretože ťažko znáša zmeny? Alebo keď sa vonku ozývajú hlasné zvuky, niekto sa schová a bojí sa pohnúť? A možno ste si všimli, že keď sa vrátite z práce, niekto nie je nadšený, že bol doma sám? Takéto situácie môžu byť pre vášho psa alebo mačku náročné. Rozpoznať príznaky nepokoja u zvieraťa nie je vždy ľahké. Práve tu môže pomôcť prípravok Zilken. Zilken je doplnkové krmivo obsahujúce alfa-kazozepín, mliečnu bielkovinu prírodného pôvodu, u ktorej bola klinicky preukázaná schopnosť upokojiť psy a mačky v záťažových situáciách. Zilken vám pomôže upokojiť vášho psa alebo mačku v akejkoľvek náročnej situácii. Zilken. Prvá pomoc v záťažových situáciách. Vyskúšajte ešte dnes.